Čustil, moje meno je Vokny TV a ja vás vítam u našeho prvého videa hry Happy Wheels. Takže dáme si Bros Levels a dáme si Boltrov HD. Neviem, proste random levely si dáme, ale musíme sa trafiť určite do win. 5 balls, help 3 balls. Pardon, teraz mi to sold. Fuck. Takže si dáme ďalší level, ktorý má 5 hviezdičkový Pokojump very hard. Justin Bieber, The One Direction, Mehnu, what the hell? Woo! To be game. Oh, I'm the real shit. Chuck Norris, what the? Oh, Mary Killer. Jo. Jax, čo? To sa nedá. Toto. No dá sa to. Určite sa to dá, keby to tu nedávali. Nedávali by to. Chuck Norris God. To tento level určite nedáme. Tým sa nebudem ani pasovať, lebo už to vidí. To má 1092 hranosť. No, 1092 ľudí to hralo. A toto čo je? What the hell? To sa zachytíme. To sa zase chytíme. A čo sa to stalo? No a teraz vám chcem povedať takú vetičku. Určite budem točiť hru Shakes and Fidget, ktorá je, ako už vy viete, známa v tom, že je, no proste je to známa hra, ktorú hrajú niektorí ľudia na celom svete, to dokonca hrajú. Teraz nechápem pointy tejto lol. Dobre. Aha, to je ako všetko, konec mapy, don't move, no jasne. Takže boss course, neviem čo, no, a dáme si tohoto. To je najhorší. Welcome to boss course. Dobre, častý. Dobre, tak tento charakter si asi nedáme, takže dáme si detka. Určite si dáme môjho obľúbeného detka. Čakajte, ja si to detkoď. Dobre, ďalej. Ťažko rozhoď. Jo, dobre, a leď. Shit. Tak, tieto levely mi najmoc nejdu, tak si dáme klasické levely, ktoré urobili Drux. To si určite dáme. Dáme si mapu zvanú Drogy. Shit, to sme ako tu bývame, alebo ako feťák. Hej, White, no, čo chceš? Wanna see some Drux? Nie. Shut the fuck up. Fuck that. I don't care, give me that. Okay, here take this. A toto sa robí, deti, keď použijete drogy. Teraz ste nafetovaní až našli s synom. A hubičky. No, vida. Sa to dať ide. Trpaslíci na sliepkach. Trpaslíčkovia. Tak toto sa... Aha, ten mi chcel asi niečo povedať, no. Shit, zmrzlia. Clown. Shit, to čo bolo? Tak, a toto sa vám stane, keď petujete. Umre vám syn. A my sme sa dostali do nejakej marke. To proste tam chcem vraziť, poďme všetci, čo sú tu. No, čo, ja neviem, čo je mi to jedno. Ja chcú ísť, no. Ne? Jo, vedel som to.
Česká sa odkúpnem. Koľko tu nahrávame? 5 minút, takže toto video vyhrávame tak 10 minút. Pardon za môj hlas, ale som trošičku mierne zachrypnutý. Zas ma to potlo, kde si dojky. Teraz, wow. Wow. Čo mám robiť teraz? Oh shit, ten pes... No nič no. Ty vole, ja som taká lama, že neviem ani prejsť normálny level. Jaj, ale BMX Park to prejdem určite. To ja, a BMXR. Teraz taký. Dobre ja. Helma mi spadla z toho triku, jak som sa urobil. Som ho urobil. Teraz po zábrali poďme na zadnom kolese ešte. Vyhodil syna. Syn ma chce predbehnúť. A BMX Park 365. Na zadnom kolese. BMX Park. To bolo 3 milióny. Parkour skill. Teraz som ho do posína a idem sám na bicykli. Ideme. Koleso mi ide urvať z toho, neviem čo vás to poradím. A ideme. A osmie. Mimi. BMX Park. Tam dopadneme do cieľa. Ne, ja som to nevyhral. Tak musíme si to dať ešte raz, pretože to je naozaj epická mapa. A synovi sa urvala noha, takže už ho nemôžeme potrebovať. Keďže to mal byť náhradný pedalista, ale nebol, bohužiaľ není už ani. Tak a tu to bol taký krásny BMX Park. A 365 chyba, ale nie. Neviem ani čo hovorím. Tak ideme a tu miernime. Mini. 160 klip. A padli sme na Victory. Konečne prvý level, ktorý sme vyhrali. Pokémon Training. Tak si môžeme... Počkať. Ne, to som... Dáme si ešte level browser a totally kill Billy. Tak to má 5 hraní, ale rating 5. Shit. Nigga. Toto je hrozný level. Fújha. To by som nikdy neurobil. A tu máme level, ktorý má rating 5 a 1 ranosť. No tak, space to start. What the shit? Čo som, hamburger, či čo? Tieto pointne nechápem. A my si dáme určite počkaj. Play count. Loading levels. A tu máme najlepší People Freezy. Very nice. Čo ti mete? Tak to viem asi, čo mám robiť. To si zahodíme. Jo, vyhral som. Vyhrali sme to. Takže to bol epický Gay Bolt Row. Bolt Row, to je moje obľúbené. Good luck. Color. 2 balls. 3 balls. Save me. Win. 1 ball. 2 balls. To chce byť. Dobre. Tak dáme si ešte raz a prejdeme tento level a už sa s vami rozlúčim. Win. Ne. To chcem prejsť, toto sa proste musí dať prejsť. Musí. Ne. Čo ti mete? Win. 1 ball. Skoro byt. Win. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like. Ak sa vám toto videjko páčilo, tak prosím, nedajte. A uvidíme sa na budúce pri ďalšej random hre a nejspíš to bude Hanger. Takže uvidíme sa na budúce. Takže s vami sa učí Bogy. A nezabudnite ďalej kúkať náš channel 3x1 channel a dajte nám like, odber
a uvidím sa na budúce. Čus, everyone, stop.